Zdravím vás při duší. Tak jsme se dostali na konec Aberrationu. Čaká nás už len porazit Rockwella, teda aspoň tu potvoru, která se z něho stala. A stala se z něho tak, že, jako jsem spomínal na skorčete, on přišel k systému minerálu, prvku, nevím, k Edmuniu. A tu na Aberration on s ním přišel. Teda, na Aberration prišiel už s tým Edmuniom a toho začal skúmať, začal experimentovať, robil pokusy na zvieratách a tak ďalej, ale toho moc neuspokojovalo, tak začal, samozrejme ako každý šialený vedec, a v jeho prípade alchymista, začal experimentovať na sebe a začal si postupne aj vpichovať to Edmunium do žily a pomaly sa začal transformovať. Začalo, miesto ruky sa mu premenilo, ruka sa mu premenila na chápadlo a tak ďalej, až nakoniec sa proste transformoval v to, čo vidíme. Aj v toho finálneho bossa na Aberrationu. No, ostatní preživší, ktorých už poznáme, Helena a Main Lee, Beast Queena, a spolu s preživšími, ktorých stretli tu na Aberrationu, to boli títo, čo som už tak letmo spomenul, tí vojaci, dá sa povedať ešte z budúcnosti od našej doby, od Heleny, aké by. To boli nejakí vojaci nejakej tej koalície Zeme, alebo čo, neviem, to už sa potom bližšie na to pozrieme. Tak to len skrátke teraz o Collaborationu. Jak za každým hovorím, príbeh si potom urobíme samostatné nejaké videá. No a tu na... Oni spolu najprv si mysleli, že sú na Zemi a tak chceli iba odtiaľto odísť, tak zostrojili tekový oblek a Helena s ním letela a narazila na bariéru. Tú bariéru poznáme všetci, keď letíme na okraj mapy. No a tak sa vrátila, povedala, čo zistila. Tak vlastne oni vyrobili nejakú tú tekovú bombu a snažili sa s ňou odpáliť tú bariéru. Potom sa stalo to, čo sa tu stalo na Aberrationu. Preto je tu všetko také toxic. A napokon využili silu obelisku, napojili sa na obelisk a zostrojili portál, ktorým odtiaľto odišli na Zem. No, to by bolo tak úplne v skratke všetko k tomu asi. Dúfam, že som na niečo nezabudol. A my sa teraz pustíme, mi žiaľ týmto portálom, už teraz nepamätám, či on sa uzavrel, alebo už nefunguje. No my musíme, asi preto, že už Rockwell sa tam stal tým, čím je, my musíme najprv poraziť Rockwella a potom sa dostaneme na Zem, na Extinction. No. Ideme na Tarkolici. Keď som teraz odtiaľ vybral veci. A to je dosť veľký kruh. Dal to na tesno. No dobre.
Ty sa si priniesli techové veci. Vlčenie. Ja pôjdem v začiatku trošku aj na tomto. Budem na Frederickovi lietať, vidím dokedy. Popravde mne lepšie sa tam lieta s oným aj strieľa, hej. Len v techu. Takže chytro. Dobre, Bulldog je na pleci. Ich pisknem, nech idú tam. No a tu, kde ešte pri niektorom stĺpe je ten posledný. A teraz neviem presne kde. No ja budem po pristrieľaní pozerať. Jeden z tých predných nechaj, hej. Ja. No. Taktika normálka. Musíme postrieľať tie chapadla, on spadne dole, vtedy mu môžeme dávať nejaký čas damage. A dáme mu nejaký damage, on potom... Potom odznova stále do okolo. Prvé kolo tu na nás nelezie nič moc. Ja sa zatiaľ ešte obzerám na ten oný. Ten novú test, čo je z Extinction, posledný. Chronicles. A asi sa teraz vybodnem na strieľanie a idem ho najprv nájsť. Á, tu je, už ho mám. Aj tak tu je posledný. No ale čítať to tu teraz nebudem, teraz sme schytali s chápadlom. Prvé kolo je easy ešte, nie tam tu nebehá, potom budú aj masáci, rytri behať. A už bude dávať takú elektriku, čo nás dismountne. A zhodí z dina. Čo už je nepríjemné, preto potom radšej lietam v teku. Ale pokiaľ nemáme, že nehráme v plastri, v trosu, tak sakra môže dole, ty si dalej tamto. Tam tu trálo nechá na koniec. A bude palme do ňa. Vidíš, a tí mu úplne maličko dávajú tie megalovia, po 30 damage, po koľko. To je úplne o ničom, on má hrozne obmedzený damage. Koľko mu ubudla? No, dačo sme mu zobrali. Ach, ja som dostal šlehu. No, on potom ešte bude strieľať také gule, kde treba ničiť. Tie nás dosť bitujú, ktoré lietajú. Ale ja si asi fakt presadnem, teda nepresadnem, ale budem na med. Ja. Lebo nie je tak blbo, aj s tými guľami sa lepšie hýba. Ideš tam druhú stranu, aké by, jo? Kde si ja ťa ani vôbec nevidím? Asi ja sa len to daj nejak. Čo si vysoko moc, či čo? Jo. Aha. Ja som sa, že si išiel opačnou stranou. Ja tam... střílim úplne na všechno, ja sem přibradním. Aha. Tak počkaj teraz ešte. A dával si mu damage hore, keď si do neho strieľal? No. OK, dobre, tak môžeme to posledné a ideme. Ale tu s brokovnicou nedáš taký damage, lebo si ďaleko. Áno, to čo tam je hore za hologram, to som to ja nikdy nevšimol. No, už sú pozemné mlesáci. Tí megalovia sa tam snažia, ale tých megalov tu máme veľmi nejak na upútanie pozornosti, alebo v krajnej núdzi, aby ste mohli na nich nasadnúť. A teraz zdávaj tú elektriku, tam keď som boli s Rock Drakeom, tam už znám, ne? Teraz čo bol naposledy dole, to bol veľmi krátko.
Ešte tie guly moc nelieta, ale potom musí lieta dosť. Dobre, ten posledný ešte počkaj, ak ja preletím. Môžeš už ten posledné chapadlo strieľať. Ale ty stále stojíš na jednom mieste a netrafiajú ťa tie veľké guly. A po nich strieľujem. On je tak dole, myslím si, že on je dole na ten, ani nie na čas, ale proste na určitý damage. Preto je niekedy dole len 2 sekundy. No, munície by sme mali mať dosť. Nejakých 1500 dobrokovníc to sme mali a po 500 máme do tej snipery. Ja potom môžem nášho zapnúť ďaleko hľadu, neviem, koľko hapočok má. Ja vybíc, chceš česku? Aj ale ako tak celkovo, koľko má. 115 000 HPčov má. Tak ono, keby tí naši megalovia dávali full damage, ale to musím vypnúť ten ďaleko hľad, lebo to veľmi zoomuje pravý. Keby tí naši megalovia dávali mu normálne, že by nemal odmedzený, tak by to bolo rýchlo. No, stáva jedno. Tam do našich megalov už niečo sa snaží chrýsť, ale vidím, že mu to tam po 2 damage mu dáva. A teraz bol krátko. No a zatiaľ ešte sa nejak tie guľa nejak extra som nemusel riešiť. Či ty ich dávaš tie guľa väčšinou? No, ani psa. Potom vedia byť dosť nepríjemné. No teraz sme zhruba, teraz sme skoro v polovičke. Jo, má 57215. Čas je ešte fajn. No ale už dole vidíme aj Reaperov. Musíme sa snažiť dostať k našim megalom. Potom už tu bude dosť veľa guli. Bude treba rýchlejšie lietať a premysňovať sa. Dá sa to aj z Rock Drakea. Pomenáme na streame, keď chcete vidieť, tak tam sme stávali z Drakea. Ale nie je to takto pohodlnejšie. Ten posledný note vlastne čo je tu, tak on je vlastne zájme na krv. No dobre, môžeme to posledné chapadlo dávať. Tam sa to seklo zase. Chvíľa. Keď sme vo vzduchu a púšťa tú elektrínu, tak... Viem, koľko má. 34 000 HPčov má.
teraz už tie elektriky sa to púšťa hodne, no. Teraz boli veľa. Už tu je veľká šanta, že nás vysmáutne. Lebo keď iba na jedno miesto púšťa, tak sa to dá dávať príjem dobre preskočiť, ale... Sir Edmund. Ale ja som mal z neho taxidermy, ale to bolo ten mod, čo je Eternal, jak sa to volá. Yeah. On sa tam dá vyvolať normálne na... Normálne na hoďaké mapy. To už bolo posledné? Prečo si to prvé nenechal? Ja mám či, ja som ešte jedno. Á, dobre, dobre, ešte tam je jedno, chápadlo. Ja sa to zozadu zdalo, že už padol dole a ja som... Tom, vieš, nedostrieľa. OK, tak posledné. Teraz tiež nebol moc dole, ale tých boli už povieta dosť. Tým, že ty si hore asi, tak väčšina guli asi ide za tebou, pretože ja myslím, že už som mal väčšie problémy v takomto kole s tými guľami. Alebo idú aj dosť po tých megalov tam. Neviem, ja sa procerám u tých guľe väčšine. Aj, no to je asi tým, no, že ty si hore a dávaš tie guľa. Takže mne sa zdá, že už viacej guli tu inak za mnou vietalo v tejto fáze. Som mal celkom brnko zničené a teraz ešte tuším som nedostal do žiadnu guľu ešte. No dobre, môžeme ísť na to posledné, jo? Chápadlo. Keď máš náhodou veľa guľu u seba, tak povedz, že ešte nech nedávame to posledné. Dosť ďaleko, ale ne. Trošku posvietiť. Ah, koľko mu ešte ostalo? 5000 má, prečo? Jedno kolo asi. Ja neviem, či nejdem tu. Abo kašľa mám. Myslel som, že pôjdem v tých megalov, vieš. Im pomôcť posvietiť. Ale nech sa hrať. Je to kapu, tak hrať. Dobre, malo by to byť posledné kolo snáď, ešte máme celých 16 minút. Dá, že pár rán som do toho chápadla dal bez toho, aby on... Mal som si prehodiť jednu zbraň. Je to nabitú, ale dobre. To asi prvá guľa, čo som schytal. To mi pár schytal, áno. Áno, dá sa to
tie gule zase tak veľa nežerú. A mne sa dá, že na začiatku žali ešte menej, oni trošku potom buffli. A len sú cisti, alebo naopak ich nerfli. Ešte není posledná, ne? Je tam ešte pred ním jedno chapadlo. Ja, za ním. Za ním a jedno pred ním. No, no, dobre, dobre. Hej. Toto za ním viem, bo tu som, ale... Či ešte je aj vpredu jedno. Ja. Si ešte prebijem. Som trošku bližšie. Mohol skapať, ne? Ja už je dole. Vidíš, a neho sa nedá zobrať taxidermi, pretože on keby tak padne dole. No to sú tie fámy teraz o tom, že on vlastne neskapal, ale len... len proste zaliezol. Teda fámy. Takže na konci Extinctionu toho je vraj počuť a hovorí, že ide si teraz. No a prežili to všetci megalóga. Jeden je síce brutálne červený, už krvavý. Tak, a sme na domovine na Zemi. Extinction. Sme prišli, čo sme mali. A ja som mal zapnuté ešte tie skiny, tak ich tu mám hromadu. A ešte nemám tie loginy z toho. To mi dalo ešte teraz tú helmu, čo som našiel. A ešte niekde nejaký som vynechal. Tie nekorupnutý ten... ten korupnutý skin. Tak to máme. Treba zavesiť niekde hlavu. Ty nemáš, ne? Hlavu, to len nemám. Ja neviem, ale ja som si stavol postavu, tak mi to zase vyhodilo ze seru, ako nech mi to dělal. Aha, nebo si bol asi plný. Ja mu nájdem niekde miestečko, asi tu vo vnútri len. Aha, teraz mi dalo, že... nemám element na to, že by som zvietol. To je krása vec. Ja som si kúmne vyhradol bez moje brnko, ja som si na to nejak nedíval. Zmutovaný. Ale Bulboga bude mať teraz tam, kde sme išli od toho... lebo týchto som si zbalil, Megalo som zbalil aj Rockdrakea. Ale Bulbog bude tam... a pri tom drope, ak sme štartovali. Tak snáď ho potom nájdem. No dobre, Vitko, ja tak to máme. Keď sa pozriem na oni, plus ďalších 15 levelov. Tak teraz tam mám plus 30. Chibika 2 levely mi dáva. Nie, je to dobre vidieť. Chibik mi dáva 2 levely. Takže do 137 teraz môžem ísť. Myslím, že to dá, ak na pohodu sme to dali. Oh.
celkem jo. Tak nás čaká už len Extinction, no a potom Genesis jednotka, keď vidia aj dvojka, ale uvidíme s tým Genesisom, jak sa mi do tej simulácie nechce ísť. Dobre, neviem, či už čakať na teba. Ja sa tady neviem, kde sa je. No, tu pri skleníku. Aha. Ty si červená. Daj si dole blúzu, nech ti vidno tie prsa, ale... aj v tom teku to vyzerá divne. OK, tak to bol Rockwell. Ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne. Čau.